Martin, o čom sa budeme rozprávať? Vítajte v ďalšej epizóde našho blogu. O čom sa budeme rozprávať? Ja na ťa vybavím tému. Mojou témou je, že ktorý superhrdina je podľa teba super. Ja si musím spomenúť, akí superhrdinové existujú. Kde sú tie časy, keď sme boli mali a mali sme proste na výber možno, že troch takých, ktorých sme poznali. Doktor Who. Doktor Who? No jasné. To je superhrdina. Ja neviem. A svojím spôsobom. Ale v podstate, ak by išiel proti všetkým z nich, tak by všetkých porazil určite. Neporazil by ich silou, neporazil by ich rýchlosťou, ani žiadnou špeciálnou schopnosťou, porazil by ich rozumom. Tak jak to Doktor Who robieva. Mozogom. Mozogy. Váška. Hej, Váška nemôže byť zabudnutá, nemôže byť nespomenutá v tomto videu. Váška má neprestrelnú kožu. Tohle sú mne hviezdice, prorazy i diamant. Diamanty som si dneska nezal. Keď ste superhrdina, tak nemôžete mať iba super schopnosť, ale musí byť aj proste cool. Ako napríklad, som nezničiteľný a ešte k tomu aj dobre vyzerám. presne. Prinesiem bližšie. Hej. Lekcia, ruky, zemepis. Stepuj. Som otehotnel. Máš denník? Mám nie denník. Robil som si snový denník, ktorý je aj celkom užitočný a bavilo ma to, len sa mi nechcelo za každým hneď, ak som sa zobudil. Neskáč mi do reči. Prečo používaš Facebook? Facebook, lebo si tam môžem dávať svoje fotky a prehliadať ich a pozerať, ako ich ľudia pozerajú a tým si honím svoje ego. Chcel by si niekedy založiť svoj vlastný kult? Ja by som chcel. Ktorý by uznával mňa. Presne Ja, tak. veľa zástancov teraz. Vlastne nie, ja by som Počúvaj. spravil taký, čo by uznával mňa, nie teba. Aké bolo 10 rokov, kebyže máš svoj vlastný kult? Nikdy nepokradni to, čo není tvoje, ale to, čo je iného. Vždycky nos župan, ak není zima. Nepočúvaj druhé prikázanie, lebo je blbé. Vždycky nos župan, ak ti je zima. Prežieranie sa není zločin. Keď sa stane niečo úžasné v spoločnosti, za každým si musíte dať s niekým high five. Musíš zdieľať náš blog stále. Všetky diely, každý deň. Vždycky, keď sa stane niečo dobré, alebo niečo zlé, alebo niečo neutrálne, tak to musíš osláviť pohárikom alkoholu. Nedovky majú prednosť. Všetci musia vedieť jazdiť na bicykli. Každý, kto nechce, aby mu niekto niečo nedal, nech nerobí, aby niekto mal nejaké iné, nové nejaké veci. A týmito prikázaniami sa budete riadiť. Nope. Ľudí, máš dobré spôsoby. Ako sa správaš, keď ťa v supermarkete predbehne nejaká stará babka? Že či proste prídeš za ňa a povieš, že čo to robíš? More, hýbaj dozadu. A prídeš za ňa a povieš, že teta, prepáčte, ale asi máte slabý zrak, lebo ste si ma nevšimli. Inak si to neviem vysvetliť. Hýbaj dozadu! Predradu. Prepáč. To som nechcel. Z predhradu. Majte sa pekne. Ďakujeme vám, že ste pozerali náš blog. Dúfame, že vás to nejakým spôsobom obohatilo, že? A keď nie, tak môžete ísť akurát tak. Každopádne sme veľmi radi, že ste to s nami prešli a zasmiali sa. Zasmiete sa ešte raz cvične. Smej sa! Tešíme sa na vás zase o týždeň s ďalším dielom. O čom sa... Budeme rozprávať!